Čaute ľudia, dneska vám ukážem, ako flashujem naspäť PSP, keď ste ho robili u Datiemi Atomika. Takže PSPčko máme vypnuté. Zapneme si PSP. Máme game. Nemáme žiadnu hru. Máme tu na Pro Update a Pro Fast Recovery, takže Pro Update nechytáme, nerobíme s ním nič, dáme si Fast Recovery a zapneme. Počkáme PSPčko zatiaľ. Sa spraví. Áno, natáčam foťakom. Takže a všetky hry máme naspäť, takže ďakujem vám za pozornosť. Čau.